si čas Guinnessu. Počkej, daj to. Zložte na polku takto. Chlapci, ukážte to. Nemám ani mlieko, ani Počujete, a jak to funguje, keď máte to požuť a zhltnúť, alebo... Požuť to poriadne, lebo keď to nepoužiješ, tak... To je v piči, my budeme strašne piči. My budeme úplne najviac piči. Ja neviem, či to dáme asi ešte. Dobre, na zdravie pani. Môžete požuť? Počkaj, ale to musím nejak ono. To jak to normálne dávam do huby a už ma ani jebnúť. Ešte to nemáš vôbec. A už cítim tú onu. Dajme si polku iba každý z toho. To je veľa strašne. Môžete požiť. Na zdravie. Môžete požiť. Počkej, štrkneme, ne? Môžete požiť. Dobre, poďte. Môžete požiť. Zjedol. Chlapci, naraz. Ne! Ja si to ešte nedal. Ochy. No toto je. Dáš to sebe? Do toho dá. Do toho. Už to zvutal? Je teplo. Čo? Ne! Vydrž to! Nemám mlieko. Čak to je moje to čo? Áno, je to. Guli, čo je? Nevím. Tu máš. Ty kokot. Ale pôjde. No áno. Daj to je ty Guli. Prosím, daj si to Guli. Guli to ešte nemal. No ale Guli si to musí dať. Jogurtík z neho odjebe papu. Ty kokot, keď sa nám ostatní tak... Dobrý kák. To čo je? Daj mi. Povedz niečo. Ale pôjde. Jaké to je ticho. Guli, daj si to do piče, čo si kokot? Kamo, toto je iná pičovina. Máre tvoje. Radšej budem piť tak, ako že budem jebať mi. Radšej alkohol. Matko Boží. Niečo! Mesia pomáta? Rýchlo! Pičovina, to kokot, do piči. Ty si tam dáš? Jebe! Na to Guliho pozri sa. Keď do toho nepozerá. Ja furt nevím. Už si ho daj. Pôjde. Daj si ju. Poď, Guli. Ja si ju nemôžem dať, ja by som si ju dal za teba aj. A nechceš? Tak ja... Ja nemôžem si ju dať. Ja rovný vybrali osmičku, ja si nemôžem dať nič. Ja v pohode. Dobre. Vidíš. Čo? Fantastické. No chlapci. Že pery máš šipu jak hovno, ale už ho vydržím. Dávaj brko, pozri aj keď majú. Dám to mlieko. No Guli, ty kokos, to nemyslíš vážne. Najväčší kokos, on si to nedá do piči, že to je tu, oné, jak medveď. Ale už to... Už si ju daj. Odjebe mi pečenku, buď zem jak narkoman. Ježiši Kriste. Zaknú Trinidad, chlapci. Ty kokos. Stačí, ne, že... Stačí? Ja celý Brne, chlapci. Odjebe. No ako? Pôjde. Dobre tam. Ty slavy. Prisávne, ja budem také stýpy. A Flot je jak? Boj. Guli, takto sa necháš zahambiť. Čak mi to vypali z hlavy. Guli je. Ja neviem rozprávať. Rozprávač. Mňa tak pali žalúdok, ty kokot. K tomu je. Už som to skoro nezadol.
Vyhodím všetkých moju plantáž. Je zima. Jak sú všetci v piči a doma nemôže sa vás ani kúkať. On je posratý. Ja sa vyjebem z okno, vyskočím z kape. Daj mi peniaze. Prší. Piče vjebanej! Toto je dobrá pičovňa, kto to vymyslel? To čo ako? Moje. Pohodička? Akurát. Chlapci, čo ak nám dojde mlieko? No už došlo. Ja mám. Ja mám zalahnuté v ušiach. Ja nepočujem. Ja mám zauté v ríti. Nechajte si to mlieko v hube, potom to bude v pohode. Kokotko. Ale nie. Chce do tele? Teraz bude show. Toto je teraz, to pozerajte, ty koko, je vybuchne guli. Teraz si páni tak iba na chrbát. Sojlus. Chlapci, myslím, že začína pršať. Nevadí, to tomu pomôže. Ale mojej kamere to nepomôže. Ja sa vrte klepem. Daj mi cigaretu. Pozri sa, nič mu nerobí. Ja som to hovoril, pozeraj, 10. Ježišmaria. Poď guli. Kokotina! Žalúdok, no. No aký zbrko, keď si zapalím to nepomôže? Neviem, nejdem sa zapojiť radšej. Choď do piča. Ja krv v obočí, ty koko. Chápeš? Ja som asi vysredoval. To by si ma šípalo šmiaté, ne? Guli, kam ideš? Poď naspäť. Ale v ústavku to prestala. Chlapci, ako? Kurde, pohode, tu tam toč. Iba jogurt si kupujte, kolega. Ešte mi daj, prosím. Zobral ten polkilový jogurt? No, zostanom. A on mal predtým hlavne hamburger, tak chcel si ty. Ja som v pohode. Ten jogurt mŕte pomáha. Poď za ním, kúra, hľada skláva. Ty keď budeš starať? Lepšie, lepšie. Dajte to. Ty to ešte jebe, ty kokos? Nepali celá tvár, ty kokot. Ja som si raz dal doma, A predstav, že by si dal celú pičovinu. Fuj, chlapče, celú. Kedy dáte celú? Tebe jebe nikdy? Ja by som to dal. Ideš do toho? Môžem ti teraz doniesť. Ale ja musím počkať, lebo mne vybrali ono. Hej? Mne vybrali osmičkový Co, kokotík. vysekávali, alebo už si mal vyrastenú? Ne, museli rozrezať. To kedy?
To bolo 15. Tomu ver žalúdok, mŕte boli. Nerobili si piču. Ja si nerobili piču. to vybrali? Ono sa to vráti zajtra. Nerobili si piču. Ani si neverili, že... Ja si nerobím piču, že mi to vybrali. Vidíš, ako vysekávali, ja som bol si... Zajtra sa to vráti. Však ja to mám... A kde je ten guli? Ale nasrať. Marko, poďme sa pozrieť, kde je guli. Počkaj, to už je. Ale chutilo mi to. Anda stíti, koľko mŕte to mi to dali. Ja som si mŕte hral sa za to. Nejako Oliver. Čo tebe? Ty kokos sila, tak. Som myslel, že mi to ustupuje a nepichám si to mlieko minútu a uvidíš, jak ti to začne. To je iba tak minútová pičovina, to tak štípe stále. Neviem, či do tohoto ešte pôjdem. Ja by som ešte do toho išiel, akože... Je to niečo, čo sa nedá vydržať, ale musíš to proste vydržať. Nemáš možnosť, čo sa zabijem. Si tak. Čo ste ty nezjedol? Lebo mne už nezostalo. Ježiš, jasné kotu. Fakt. Ja idem na celu. Čo, na budúci pôjď s nami? Ja idem na celu. A na budúci budeme mať oné, plakať sa dajšiu. Jasné. Už nikdy. Akože to môže viebať. Ale vieš čo? Je to lepšie ako v piatok. Toto mi príde o mnoho lepšie ako v piatok. Slabšie. Ale vtedy ma nebolelo brucho. Vtedy si bol na tomu veru, stále si som najbali, víš? Skúrený som bola kokot. No, tak ešte je to. Ale teraz to brucho, to je strašné, no. No, že? No. Teraz asi na vodný úrovi, či ešte nemá tú trávu, poviem si vykúriť. No ešte. No tak potom pôjdeme. Som ti to vráti. Často. Kokot si je ty?